Vítam vás pri počúvaní ďalšieho pozoruhodného príbehu o podzemných ríšach. Naše posledné rozprávanie, ktoré sa venovalo strážcom spiaceho obra, prebudilo vo viacerých z vás túžbu dozvedieť sa o tejto téme viac. Dnešným príbehom na toto rozprávanie nadviažeme, takže vám odporúčam vypočuť si najskôr prvý diel, na ktorý vám uvádzam link v popise tohto videa. Vzácne dary podzemnej civilizácie mravčích ľudí sa v ňom dostali do nesprávnych rúk a boli proti vôli darcov prenesené z amerického kontinentu cez oceán. Obsahovali nielen semienka stromov, rastlín a vajíčka hmyzu, ale aj genetický materiál spiaceho obra, ktorý spal uložený v podzemnom chráme. Rozprávač s pseudonymom JP, ktorý je vojakom americkej armády, neskôr vyjasnil, že sa im dary podarilo znovu získať naspäť. Údajne ich museli zobrať z Veľkej Británie, kam sa dostali z vôle nového britského kráľa. Akokoľvek sú tieto udalosti nejasné, JP tvrdí, že sa veci dali do poriadku a vďaka tomu mohli pokračovať vo svojich misiách, ktoré boli zamerané aj na spiacich obrov. V dnešnom rozprávaní sa s nami podelí o ďalšiu z nich, ktorá je pomerne napínavá a možno nie je úplne vhodná pre predstavivosť malých detí. Pozdravuje vás Michaela, tvorkyňa podcastu Ríše vo vnútri zeme. Na misiu do podzemia sa JP vydal v 10-člennej skupine. Neboli vopred informovaní o tom, na čo bude ich cesta zameraná, a či to bude skutočná alebo len tréningová misia. Nachádzali sa v rozľahlom vojenskom obvode na Floride. Doviezli sa do odľahlej lesnej oblasti, z ktorej museli ísť ešte hodinu peši. Prišli na otvorené priestranstvo. Stála na ňom drevená chatka, ktorá bola tak malá, že by sa do nej všetci 10 nezmestili. Čudovali sa, keď celá skupina dostala povel do nej vstúpiť. Pochopili to, ako náhle prešli jej dverami. V jej vnútri bol otvorený vstup do podzemia a jeden po druhom schádzali do otvoru, ktorý pokračoval smerom dolu v asi 30-stupňovom uhle. Tunel bol umelo osvetlený a postupne sa rozšíril na šírku, v ktorej mohli ísť vedľa seba po dvojiciach. Zostupovali do hĺbky asi 45 minút, keď si všimli, že steny, ktoré boli spočiatku akoby betónové a hlinené, sa zmenili na kamenné. Aj osvetlenie bolo iné. Spočiatku bolo do žltá a postupne prechádzalo do modra. Modrasté svetlo, ktoré bolo v tejto časti tunela, však už nepochádzalo z elektriny. Bolo vyžarované z akýchsi gulí naplnených svietiacou tekutinou. Bola to neznáma technológia, ktorá však vytvárala veľmi krásny a neobyčajný dojem. Gule boli upevnené v kamenných držiakoch a ich vonkajší materiál pripomínal sklo. Tekutina, ktorá sa v nich nachádzala, reagovala na blízkosť človeka a svetlá sa rozsvecovali, keď okolo nich niekto prechádzal. Jeden z mužov zobral jednu z gúľ do rúk a vnímal, že je na dotyk studená. Bol z toho prekvapený, vybral ju z držiaka a obdivoval ju, keď mu zrazu spadla a začala sa kotúľať dolu tunelom. Pri jej dopade na zem zvuk znel ako odolné sklo. Všetci sa zľakli a rýchlo guľu zastavili. Zničiť alebo premiestniť predmety v týchto neznámych priestoroch by mohlo byť nebezpečné pre celú skupinu. Starobilé technológie v sebe mnohokrát obsahujú rôzne ochranné mechanizmy. Guľu teda vrátili na miesto a pokračovali v ceste. Napokon sa dostali k vysokým dverám z kameňa podobného žule. Mali na sebe mechanizmus, ktorým ich bolo potrebné otvoriť. Najskôr bol k tejto úlohe povolaný skúsený JP, no navrhol, aby to radšej urobil nový člen ich skupiny. Členovia ich skupiny bývajú vždy starostlivo vyberaní a mnohokrát ovládajú rôzne zručnosti alebo schopnosti, ktoré sú potrebné práve na misiu, ktorej sa zúčastňujú.
Aj tento muž pristúpil k mechanizmu, ako by presne vedel, čo treba urobiť. Ukazovateľ na ňom bol nastavený na 12. hodinu. Muž ho stlačil, pootočil ho na 1. hodinu, potom zas naspäť až na 11. hodinu a potom ho vrátil na 12. hodinu a zatlačil ho. V tej chvíli sa pred nimi dvere otvorili. Prešli dverami a zacítili príjemnú vôňu čerstvo pokosenej trávy, ktorú v tomto priestore nikto nečakal. Vstúpili do rozľahlej siene, ktorú podopierali 4 obrovské piliere, ktoré boli z bielo-modrého mramoru. Boli okrúhle, s priemerom asi 2 metre a vysoké boli viac ako 10 metrov. V spodnej časti mali symbol štvorca, z ktorého strán vychádzali trojuholníky. Prieskumníci boli z tohto priestoru v úžase a ich nadšené hlasy sa v ňom mnohonásobne ozývali. Postupne si uvedomili, že sa nachádzajú v chráme a že je postavený práve tak, aby v ňom boli vhodné podmienky na prácu so zvukom. V zadnej časti siene sa na vyvýšenom mieste pripomínajúcom oltár nachádzal veľký kamenný sarkofág. Bol obrovský, mal takmer 4 metre na dĺžku a takmer 2 metre na šírku. Mal na sebe ťažký poklop, ktorý mohol vážiť okolo 900 kg. Podišli bližšie k nemu. Za piliermi v zadnej časti siene boli veľké svietiace gule, ktoré sa rozsvecovali bielo-modrým svetlom, keď k nim prišli bližšie. Ako by reagovali na prítomnosť živých bytostí. Zrazu začuli, ako sa v sieni otvárajú iné dvere. S napätím sledovali, čo sa bude diať. Cez dvere vstúpilo 10 bytostí v bielých róbach v zástupe jeden za druhým. JPho skupina sa primkla bližšie k sebe a čakali, čo sa bude diať. Jedna z osôb v bielej róbe sa priblížila k ich skupine a jeden z ich skupiny sa zas priblížil k nej. Začali sa spolu zhovárať, ako by sa poznali. Ostatným vojakom pritom veľmi odľahlo. Bytosti, ktoré práve prišli, vyzerali takmer ako ľudia. Mali čiernu tuniku a na nej bielu róbu. Ich oblečenie pripomínalo odevy, aké sa kedysi nosili v Japonsku. Mali veľmi svetlú pleť, ázijské črty, no väčšie oči ako ľudia. Ich nos a ústa boli zas proporčne menšie. Jeden z nich začal hovoriť portugalsky. JP a jeden ďalší zo skupiny mu rozumeli. Hovoril im, že sú z Brazílie a pýtal sa, či niekedy videli niečo takéto. Potom začal ďalší z ich skupiny hovoriť nahlas po španielsky. Návštevníci sa pýtali na nejaký druh horniny a na tento priestor, pretože si mysleli, že sa nachádzajú pod povrchom Brazílie. JP vysvetľuje, že je to pravdepodobne spôsobené prechodovým portálom, ktorý bol dverami, cez ktoré prešli. Zrejme je možné sa cez neho preniesť do území mimo ich pôvodnej geografickej polohy. Predpokladal, že sa nenachádzajú nielen pod územím Brazílie, ale ani pod územím Floridy, cez ktoré pôvodne vstúpili. V skutočnosti nevedeli, kde pod povrchom Zeme sa nachádzajú a mohli byť kdekoľvek. Bytosti v bielých róbach tvrdili, že pochádzajú z územia v Amazónii, ktoré dosiaľ nie je odhalené ľudstvu. Bolo to veľmi zvláštne vzhľadom na ich ázijské črty. Kým sa zhovárali, v inej časti siene sa otvorili ďalšie dvere. Vstúpilo nimi
ďalších 10 ľudí. Do podzemnej chrámovej siene vstúpilo 10 Afričanov tmavej pleti. Nemali na sebe veľa oblečenia a začali hovoriť po francúzsky. Jeden zo skupiny vojakov, ktorý hovoril po francúzsky, s nimi komunikoval. Povedali, že ich vláda ich povolala ísť na toto miesto, ale nechceli odhaliť, z ktorého štátu pochádzajú. V tej chvíli sa v sieni nachádzalo 30 ľudí. Brazílčania začali komunikovať s Afričanmi akýmsi ďalším dialektom. Napokon sa všetci zhodli a presunuli sa k jednej zo svetelných gulí. V tej chvíli sa prejavil zvláštny efekt. Ako by sa v tomto priestore oslabovalo gravitačné pole. Jeden z mužov začal skákať a doskočil mimoriadne vysoko. Potom vyhodil svoj batoh, tiež neobyčajne vysoko, a namiesto toho, aby potom rýchlo padal, pomalšie sa zniesol a on ho nad podlahou s ľahkosťou zachytil. Všetci si uvedomili, že podmienky v priestore sa zvláštnym spôsobom zmenili. A keďže sa zrazu stalo všetko ľahším, zľahčil sa aj poklop sarkofágu. Na zdvihnutie poklopu pradávnej kamennej truhly im teraz stačilo 17 až 18 mužov, ktorí sa rozostavili po jej obvode. Dvíhali ho opatrne, aby ho nerozbili. Keď ho nadvihli, zvnútra sarkofágu sa uvoľnil neznesiteľný zápach. JP vraví, že to bol najhorší pach, aký v živote cítil. Niektorí účastníci z toho takmer začali zvracať. Napriek tomu však poklop pootvorili a nahliadli dovnútra. V kamennom sarkofágu sa nachádzala obrovská kostra. Bola vysoká asi 3 metre a jej lebka bola asi 3-krát taká veľká ako ľudská. Zdalo sa, že táto bytosť bola už dlho po smrti. Jej pokožka bola rozkladom čierno-sivá, ale zachovali sa ryšavé vlasy. Bol to muž a vyzeral ako kráľ. Jeho telo bolo ozdobené množstvom šperkov, ktoré mali rôzne tvary a vsadené nádherné farebné kamene. Na hrudi mal neobyčajný veľký šperk s kameňom podobný veľkému podlhovastému diamantu. Jeden zo skupiny Brazílčanov šperk zobral a chcel si ho vziať so sebou. Američania im však povedali, že tieto veci sa brať nesmú. Môže sa stať, že odobratím predmetov z takýchto starobilých miest bude aktivovaný nejaký obranný mechanizmus, ktorý by mohol všetkých ohroziť. Afričania ich tiež nabádali, aby to vrátili späť a začali okolo sarkofágu tancovať. Celá ich skupina sa dala do tanca. Spievali akési domorodé piesne a svetlá v sieni sa začali silno rozsvecovať. Zdalo sa, že priestor na ich aktivitu reaguje. Všetci ostatní o niekoľko metrov ustúpili od sarkofágu. Gravitácia sa postupne začala navracať do pôvodného stavu a keď sa pozreli nahor, uvideli tam svietiaci okrúhly symbol v tvare špirály. Zrazu sa začali cítiť ťažkí. Niektorí muži si museli sadnúť. Gravitácia sa tentoraz nadmieru zosilňovala a cítili, ako im oťažili celé telá. Ako by sa proces zmeny gravitácie obrátil. V tej chvíli sa však stalo niečo nečakané. Poklop sarkofágu sa zrazu sám od seba pohol a v priestore zaznel dunivý, hlboký hrdelný hlas, ktorý sa niesol zvnútra. JP to prirovnáva k alikvotným spevom, aké praktikujú mnísi. Skupina
sa po tomto dianí rozhodla okamžite odísť. Nebolo to vyslovene ohrozenie, čo cítili, ale veľmi silný, zvláštny, nepríjemný pocit, ktorý JP nevie k ničomu prirovnať. Brazílska skupina v tom momente utiekla, ale Afričania tancovali ďalej. V priestore sa ozývali zvláštne zvuky, ktoré pripomínali ťažké kroky a búchanie. Ozvena chrámu všetko niekoľkonásobne zosilňovala. Vznikla tam veľmi znepokojivá atmosféra. JPho skupina sa vybrala na odchod a museli si svietiť baterkami, pretože jedna z gúlí sa rozbila a v priestore už bola príliš tma. Keď sa znovu priblížili k sarkofágu, nazreli dnu. Na ich veľké prekvapenie bol celkom prázdny. Telo obra a ich všetky šperky a ozdoby bez stopy zmizli. Za pár minút, čo boli od sarkofágu ďalej, nebolo možné, aby niekto veci vyniesol. Jednoducho všetky zmizli, ako by sa vyparili. Boli z toho zmetení a kládli si otázku, čo sa vlastne stalo. Kto bola tá osoba v sarkofágu a čo svojou aktivitou na mieste spôsobili? Uvedomili si, že to musela byť nejaká aktivácia a že zrejme mali za úlohu ho prebudiť. Vedúci ich skupiny im to potvrdil, pretože ako jediný vedel, o čo sa jedná. Bolo potrebné urobiť túto aktiváciu za prítomnosti iných národov. JP hovorí o tom, že tieto veci sa dejú po celom svete, napríklad v Číne, Brazílii, Afrike, Európe a Rusku. Keď sa vracali naspäť lesom od drevenej chatky, lietali okolo nich akési svetelné gule. Bolo evidentné, že svojou aktivitou ovplyvnili široký priestor. Nešlo im do hlavy, čo sa vlastne stalo. Zvláštne bolo aj to, že obra v chráme nikto nestrážil. Možno bolo príčinou to, že už bol na rozdiel od predchádzajúceho obra po smrti. Tento zážitok v nich rozhodne vzbudzoval viac otázok ako odpovedí. JP vo svojom ďalšom rozprávaní odhaľuje spojenie medzi spiacimi obrami a kozmickými archami, ktoré sú údajne na rôznych miestach v podzemí uložené z dávnych čias. Archy obsahujú väčšinou technológie, záznamy a biologický materiál, ako sú semienka a genetické vzorky rôzneho druhu. Podľa jeho slov sa archy postupne aktivujú zásahom ľudí, ktorí na to majú genetické a vibračné predispozície. Záleží tu nie len na pokrvných vlastnostiach človeka, ale aj na jeho duševnom naladení. Kľúčom k archám sú určití ľudia, čo pripomína prvky príbehu o podzemnej projekčnej miestnosti, ktorý priniesol radúci namar. Archy sa počas procesu aktivácie zohrievajú, čo môže ovplyvniť klimatické podmienky v danom regióne na povrchu. Príklad takéhoto územia, o ktorom sa tvrdí, že sa pod ním nachádza rozsiahla kozmická archa, je púštny národný park na Ukrajine menom Olešky Senc. JP tiež hovorí o jednom z obrov, ktorý spí v oblasti Iraku medzi riekami Eufrat a Tigris. Tento obor je podľa jeho slov tiež kráľom, rovnako ako obor, ktorého videli v podzemí pod Floridou, a je podľa jeho slov tiež veľmi dôležitý. Zmieňuje aj ďalšieho obra, o ktorom má vedomosť a ktorý sa nachádza v osídlení, ktoré je pod hladinou Atlantického oceánu v oblasti Bermudského trojuholníka. Obrov je podľa niektorých názorov možné stotožniť s kráľmi a božstvami z dávnych čias, napríklad z obdobia Mezopotámie. Je to skrátka celý neobyčajný svet, v ktorom sa preplietajú svedectvá s mytológiou a politikou. Každý si môže urobiť svoj vlastný názor.
pátrať po faktoch, alebo len dať na svoju intuíciu a vnímať, či tieto podivuhodné veci môžu byť pravdivé. Čo si myslíte vy? Ďakujem vám za vašu dnešnú spoločnosť pri objavovaní tajomstiev podzemia a teším sa na vás pri ďalšom z príbehov.